Čaute, je tu nové videjko. Stumble Guys. Môžete vidieť, mám akože dosť skinov. To dosť mi je veľmi veľa. Poznáte ma, asi už. A môj bed, hneď vám ukážem, aký má skin mu padol dneska. Tento má skin. Mu padol. Toto mu padlo. Ukážem vám z čoho. Tuto. Z tohto počenie, z tohto. Takto mu to padlo. Neviem ako, ale z tohto mu to padlo. Proste chcem mať nejaký ten skin. Jasné, čo mám čakať. Kúpil som si aj toto. Neviem, čo poviem, prečo to už nebolo. Už asi nebudem ukázať. A na čo čakať? Môžeme ísť na to. Teším sa. Toto sú doma. Toto idem. O! Bude takéto. Počkajte. Keď toto mi padlo, tak to bude tu. Na toto si šetrím. Na toto. Ja mám 8, ak si pamätám. Toto by som si mohol kúpiť. Nekúpim. No a na čo čakať? Ideme na to! No toto už nevieme. Tak ideme. Dua ideme. Jak ideme? To chce na mobile. Alebo na Nintendo. Tak si ma môže zase prejdať. A už v tomto. Nebráni to ničomu. Proste kto chce, hneď si ma prejdá. Búchajeme. Vidíte?
Klikol som sa na banány. Tam bol banán. To vypadol. Práve vidíte. Nie, a ja som vypadol. Nie, môj teammate je hrozný, zlý je. Čo to je zase? Asi niečo som bugol. Dám si nejakú inú postavu. Čo myslíte? Túto si dám, alebo túto? Tak túto mačku si dám. Môžeme ísť hať. Equipping my bed and it. Block Dash Teams, ok. Tu sme dvaja týme. So mnou je ninja. To ninja by mal všetko vedieť preskákať. To by on mal vedieť. Lebo ninja. Však to je ninja. Keď ste ninja. A ninja vedia skákať a také, to viete. Takže toto by mal vedieť. A už dvaja vypadli. Môžete sa pozrieť tam vpravo hore. Vpravo hore uvidíte, že toľko vypadol. Nie, môj kamarát vypadol. Ale ja to aj tak dám. Áno, zvládol som to. Uka, aha, zase to isté. A vidíte, tam dole je mestečko. Aj tam pokračuje. Ninja zlomil. Akto? Diváci, chápete to? Ninja zlomil. To neviem, čo to písalo. Ninja by nemal zlomil. Alebo mal? Ninja nie, ninja vie skákať. Dobre. Nie. Ninja, musím zasáhnuť do ninju. Takými tými hlavičkami. Nie. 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 Že som nezomrel, prosím. Prosím. Že som nezomrel. Ja som zomrel. Ako? Tak to není férové. Napíšte do komentáru, že či to je férové. Čo to je zase? To čo je? Zase mi to nejaké hovadiny tam púšťalo. Dáme tam tých tak 15 minút. A možno to už ukončíme. Alebo dáme ďalej. Dáme viac. Tak dajme možno viac.
Mačka, súhlasíš, že dáme viac? Tejka ruky, áno. Áno, takže dáme viac. Tak 20 minút. Aha, som tu s nejakým vajcom. Vajco na úteku. Ale tak jasne, to vajco na úteku nevie hať. Hneď vypadnem. Vôbec mňa to nezaujíma. Dáme tak posledný. Hej. Toto je jedna, ešte dve, hej. A ukončíme videjko. No sa mi veľmi nechce točiť. Toto bude 6. video, čo dneska natočím. Preskočím. To je som mňa. Ivo na úteku. Medveď ma bál tam dole zajú. To by som nechcel. Musím si na medvedia dávať pozor. Tu je tento. Ten ma bál. Tento. Počkám, keď není mi to zničia. Ja a môj zlodej sme to zvládli. Počkaj, dám nižšie hlas, aby ma bolo počuť. Nebojte. Takto. Ale zase, aby som ja trošku počul maličko. Aby ste vy mňa počuli. Ale podľa mňa vás veľmi nezaujíma. Aby ste mňa počuli, podľa mňa. To máte radšej. To je lepšie, keď mňa počujete. Tu je tento medveď, na neho si musím dávať pozor, on má také srdiečko, zoberie ma a dá ma sem dole zeru a to ma zabije. GG's. Ja počkám, kým mi to oni zničia. Dobre, on ma oživil, kamoško. Nie, ja som zase zomrel. Kamoško! Nie, nezomrel. Dobre, kamoš to dal. Nebojte sa chalani a dievčatá, nebojte sa ničoho. Dali sme to. Yes. Za to jeskajte. Premýšľam o tom, že keď budem mať 50 odoberateľov,
sa odhalím, na tom premýšľam. Že či alebo nie. Možno aj môj brat sa odhalí. On je starší, on má 12 rokov a ja 9. Tak. Tak zobral som, aby iný som nedalo. Takže som sa cez bugoval, ak ste mohli vidieť. Videli ste zase? Už nie. Ja, to je dvojblokové. Nie. Môj kamoš, daj to. Ďakujem. Ale čo robíš? On ma na schvál dal tak, aby som vypadol. Ešte jednu ukončiť. Alebo dve. Robím výjimku a dám dve ešte. Ale toto je už posledná výjimka. Možno v iných videách. A toto. Ešte dve, hej. Toto je jedna. Toto bude jedna. A potom ešte jednu dám. Druhú potom dám. Vidíte, jak ma každý stejká? Čo ma poznajú, alebo má teória? Dva týmy sú už vonku. Už 4 týmy. Päť týmov je vonku, už vypadlo. Už 8 týmov vypadlo. Čo je otočený ten jaj? On má dve hlavy, ten ujo, tento, vidíte? Tu má jednu a tam má jednu. To neviem, na čo má. Už nefunguje asi bug. No teraz to nejde. Ja sa nebojí ujo. Nemám šancu. Posledná. Ide. Prepáčte, reklama bola.
Clipping my bed, I'm dead, with regret. My bread, my word bread, my dead, I'm bread. Clipping my heads, I'm burn bread. Pomôžem mojemu kamarátovi. Nepomohol som mu. Zahadil som ho náhodou. I'm sorry. Oba je teammate, nevadí, ničoho sa netreba obávať, vyhrali sme. Môj už kamarát zomrel. Kto ho zabil? Zaplatí za to. A o mne niekto vylepil ten hejb. Nie ten, ale tento. Tento hejb mi vylepil. Ďakujem! Videli ste, jak ma zachráňoval? Ale on zomrel. Videli ste to? Aký chudák. Povedal som to s mojim teammateom. Ping mám, dobrý ping mám. No tak polovične mám ping. By som chcel 1 ping. To je najlepší, no 0 ping. Ten je najlepší, ale aj 1 by bylo veľmi dobrý. Pink. Mám 50, 40. Tam, kde mám tú tabulku, kde na tú natáčaciu tabulku. No tak to uvidíte. Pink. Ping. To tam píše. Už jeden tým vypadol. Netreba sa obávať. Toto Ujo vypadol. Ja som vypadol. Pomôž mi. Ja neviem.
ti ho tam na touto hlavu. No poď. Ale čerby, videli ste ho. Tak čaute, dúfam, že sa vám videjko páčilo. A na budúce s mojím bétom už. Tak čaute.